Čaute, moje meno je Lukáš, behám už zhruba 8 rokov a v tomto videu na tomto kanáli by som sa chcel s vami podeliť o moje skúsenosti, o to, ako prežívam každodenný tréning a o to, ako dosahujem určité nejaké svoje ciele. Za tých 8 rokov som stihol zabehnúť polmaratón za 1:19, taktiež som aj zabehol celý maratón za 2 hodiny aj 56 minút. A to nie je všetko, samozrejme mám aj ciele, ktoré budú rýchlejšie ako tieto dva časy a poďte sa spolu so mňou podívať na to, ako ich prekonám. Určite chcem, že aj vďaka týmto videám budete aj vy schopní trénovať systematicky, plánovane a motivuje vás to tiež dovršiť nejaký svoj cieľ, ktorý máte a prekonáte ho. Takže dúfam, že si toto užijete. Začneme hneď prvou epizódou a to je príprava na Malištrbský maratón. Poďme na to! Takže aktuálne som na svojom voľnom behu na príprave na Malištrbský maratón 31 km. Cieľ je ho zabehnúť za nejaké 2 hodiny aj 10-15 minút, čo je tempo zhruba nejakých 4:10, 4:15 na kilometr. Tento pretek je jedinečný tým, že sú tam kopce, dosť také dlhé a nepríjemné a pokiaľ vyjde počasie tak ako aké vyjde, uvidíme, tak pokiaľ bude horúco, tak to bude dosť tam utrpenie a peklo, pretože veľa alebo značná časť tej trate je na slnku, ale druhá časť je aj v tieni, takže predsa sa to bude dať, avšak stále si myslím, že to bude veľmi náročné. Sice je to len tých 31 km, ale bude to náročné. A práve preto som k tomu prispôsobil aj patričnú prípravu, a to formou vlastne ako trénujem vždy. O tom spravím potom ďalšie nejaké video, kde opíšem vlastne celý ten môj systém tréningu, ako som zabehol 1:19 a ako som zabehol 2:56, pretože dvakrát sa mi to osvedčilo a funguje to. Momentálne bežím úplne voľný, ľahký klus, nejakých 6:30 na kilometr, idem úplne z nohy na nohu. Som zadýchčaný, lebo je to do kopca. Som na takých lúkach. Ideme dneska takú osmičku voľne, tu na lesiku. A k tej príprave, tak mám zhruba nejaké 2 mesiace, čo je úplne ideálny čas na prípravu, takže to aj bude stačiť. Už mám absolvované 2 tréningy. Prvý tréning bol na Štrbskom plese, a to 15 km, takzvaný olympijský okruh. Bolo to v tempe tých 4:14 na kilometr a okolo bežal som to relatívne s rezervou, aj keď hore kopcom to dalo zabrať, tam to tiepišlo na maximum, ale dole kopcom som sa snažil vydýchávať, aj keď som šiel v tempe 3:40, ale bola tam určitá rezerva. A potom som mal voľné klusy, 8 až 10 km, nič special, úplne voľne. A akurát včera bola taká chuťovka, že 5 krát
kilometre, kde 1 kilometr bol do kopca a druhý kilometr bol dolu kopcom. Chcem bolo sa naučiť, aby si telo zvyklo aj po tej záťaži hore kopcom, tak aby som dokázal ísť rýchlo dolu kopcom, držať tie tepy hore a aj sa mi to tak pekne osvedčilo. Tie časy boli nejakých 7,50 na dvojke, takže nejakých 3,50 na kilometr. Hore som to išiel v tempe zhruba tak 4,30, 4,40 bolo asi najhoršie. A potom dolu kopcom tak som to ráfal, čo to dalo. Väčšinou nejakých 3,10, 3,15, ale poslednú som fakt dupol na maximum a tam mi to vyšlo, že som išiel aj pod 3 minúty na kilometr, čo je perfektné. Teraz si povieme, aký je plán na najbližšie dni. Určite sa ozvem, keď pôjdem tempáč. Ten je v sobotu. Je to 20 km po rovinke. Keďže teraz dvakrát boli kopce, tak chcem opäť trošku takú vytrvalosť v tej rýchlosti dať. A vlastne znovu len to budem cyklovať celý tento týždeň, aj tie ostatné dni. Čo si vysvetlíme niekedy inokedy, čo to znamená a ako to funguje a potom tomu samozrejme pochopíte. Vždy po kopci musí prísť aj zbeh. A potom vlastne tú istú trasu idem znovu. Takže zase kopec a potom zase dolu. Takže ja už som skoro doma, už mám skoro 8 km, ešte mi chýba 400 metrov. No a pokiaľ by ste mali záujem o moje skúsenosti, o ďalšie tipy, rady, triky a taktiež ak by vás zaujímalo, ako trénujem na podujatie, či už je to nejaký maratón, polmaratón, ináč chystám sa na majstrovstvá Slovenska v polmaratóne do Košíc, takže pokiaľ vás to zaujíma, dajte like a ja určite na to natočím video. Sľubujem, že budem sa snažiť ich robiť tak, aby ste aj vy z toho dačo mali, pretože to je tá celá pointa tohto YouTube kanála, aby ste sa mohli inšpirovať tými danými tréningami a taktiež aby ste vedeli, že pokiaľ chcete v živote niečo dosiahnuť, tak musíte makať. Inak to nejde. Aj človek s talentom potrebuje na sebe makať. Takže taká myšlienka na záver. Určite si kúknite aj toto ďalšie video, ktoré ti určite pomôže k tomu, aby si aj ty zabehol svoj osobný rekord na preteku. Takže čus. Že sa jej nič nestalo. Vyzerá, že ide. Krása.